Dobrý deň vážení diváci, som veľmi rada, že ste tu s nami, že sledujete reláciu Je to o vás. Dnes veľkou cťou je pre mňa privítať tu v štúdiu Richarda Gondu. Richard, vitajú nás, ahoj. Ďakujem pekne za pozvanie a, a zdravím všetkých, ahoj. Aby som na začiatok hneď povedala, kto si a čo si, tak si automobilovým, alebo teda respektíve formulovým pretekárom. A ja hneď na úvod musím priznať, že nie som úplne doma v tejto téme, takže budem rada, keď mi to budeš vysvetľovať a dostaneš ma do obrazu. Ale pozerala som si tvoje také najväčšie úspechy a ja ich tu mám vypísané. Čiže 2013, titul Európskeho šampióna F3 Open Cup. 2014 si zakončil na treťom mieste v šampionáte. FA1 uh -huh. a si prvým Slovákom, ktorý testoval formulu Renault v juniorskom týme. Áno, a trošku ma až zmrazilo, keď som si teraz uvedomil, že 2013 to už je 10 rokov skoro dozadu. Áno, je to <laughs> celkom to čas, letí, hej, hej, hej. A, ale áno, pekné, pekné. Toto je, sú všetko tvoje tíme. úspechy, ale kľudne ich doplň. Um... Tak toto boli také asi najväčšie, na ktoré veľmi rád, rád spomínam, s dobrými ľuďmi, boli to dobré sezóny. Potom sme samozrejme pokračovali od toho 2015. Sme išli ešte svetovú sériu s Renaultom, kde sme sa v podstate stali více majstri, kde kvôli takej jednej nešťastnej nehode alebo udalosti ušlo v podstate to celkové víťazstvo, ale možno sa k tomu aj dostaneme neskôr. Takže bolo tam, bolo tam viacero takých, vravím, úspešných sezón, potom neskôr aj teraz s týmom Schenker Motorsport, v ktorom momentálne pôsobím, tak sme mali zase veľa takých individuálnych dobrých úspechov a, a už, už sa teším na ďalšie. Vieme povedať o tebe, že ty si najlepším automobilovým pretekárom na Slovensku? Uha. S týmito úspechmi asi ako áno. Ja ne? sa hádam, uvidíme. Ono je to asi trošku ťažšie merať, lebo... Uh, Motošport nie je olimpijská disciplína, takže nie, nie, nie je to úplne tak možno zoradené. Povedzme, že prvá liga, druhá, tretia liga a, a tak ďalej. Um, Tie konkurencie a šampionáty sa vedia rôzne z roka na rok striedať, že niektoré sú silnejšie, slabšie, takže povedzme aj v nejakom inom šampionáte piaté miesto vie byť možno hodnotnejšie ako v nejakom jednoduchšom zase prvé miesto. Takže, Um, skôr ide o toto. Štatisticky to mám celkom dobré v rámci získaných pole position a najrychlejších kôl v pretekoch a, a výťastiev spomedzi ďalších chalanov na Slovensku. Takže, takže tak asi si to poďme dragu. trošku aspoň skúsiť nejako zoradiť alebo upratať. Hej? Čiže F1, to poznáme asi všetci. To je taká tá úplne, ten najvyšší level. A tam to väčšinou končí, to poznanie <laughs> Áno, tak to je. Potom sú ale aj tie nižšie, ktorá je vlastne, to je F2, F3, ak sa nemýlim. Ešte to tam aj nejako pokračuje? Správne, pokračuje. Potom teraz je veľmi moderná Formula 4, taká juniorská kategória, čo chvalani, reálne v, dneš, v dnešnej dobe, na úrovni 13, 14 rokov, už z motokarákovi presadajú ďalej, aby spoznávali tie okruhy a ten, ten uh, formulový svet. Takže takto si to správne vymenovala v rámci toho formulového, ale potom máme zase automobilové preteky, kde to najviac sa dá považovať kategória GT3. Zase možno to veľa ľuďom nedáva zmysel, že GT3, prečo je to najviac, nie GT1 možno, ale on to tak historicky nejako sa to takto volá. To je to najviac a tam takisto zase ide, povedzme GT4, máme. Ale to už sa nebavíme o formulách. To už Máme kapotované auta. Kapotované auta. Dobre, to je taký základ, ktorý sme si vysvetlili. Ale teraz poďme k tebe naspäť. Kde vznikol tvoj sen byť automobilovým pretekárom? Alebo ako sa chlapec z Banskej Bystrici rozhodne, že ide byť pretekárom na Formuli? Podľa mňa 90 chlapcov má tento sen, ale ako, ako sa to nejakým spôsobom vyvíja? No sen vznikol podľa mňa niekde medzi garážou a tým, ako ma otec na motorke nanadrží, tak to previezol prvýkrát <laughs> niekde. Um, to, ako si povedala, uh, vždycky mňa ako väčšinu chalanov, asi ma to ťahalo byť pri otcovi ako v garáži, keď sa dalo a pomáhať a a točiť volantom a v niečom sedieť a, a tak. Uh, začalo to celé takou na ulici tou takou tečkovou drevenou károu <laughs> <laughs> s kočikovými kolesami. Uh, neskôr, čo úprimne dosť náhodou, tu pri Bystrici sa kedysi um, jazdili na štúrci preteky automobilov do vrchu a tam sme sa boli pozrieť niekde na zákrutu, tlieskali sme, ja som aj asi 5-6 rokov, uh, s otcom autám ako pretekali a keď sme sa vracali domov náhodou, sme išli okolo minikárového podujatia a tam sme videli veľa deták, kári a nejaké preteky a tak sme sa zastavili. A, a tam som si do toho sadol, samozrejme som dránkal doca, že si to môžem vyskúšať a, a ďalšie preteky sme, sme vyskúšali s požičanou károu a tak sa to nejako celé rozbehlo. Ako to potom pokračovalo ďalej? Potom ty si vravel, že tie juniorské sú také, že motokári a, a potom vlastne z motokár presadáš už do auta, hej? Áno, ja som paradoxne motokári nejazdil a práve tie minikári, to sú kári bez motora, niečo podobné ako lyžiarsky slalom, že sa medzi takými bránkami jazdí. Do 14 a potom sme už rovno prešli do automobilov do vrchu na jednu sezónu v roku 2019 a následne sme povedali, že ak, tak by to chcelo asi trošku viacej jazdiť, preteky do vrchu sú skvelá vec, ale predsa len sa ide 4 krát za deň tá tráť, a chcelo by to väčší majlič, takže sme prešli na okruhy s formulou a tam zase začala celá tá formulová cesta. Ako je to tu na Slovensku? Sú vôbec na toto podmienky, lebo toto nie je úplne populárny šport. Akože áno, je vytvorený teraz nejaký ten Slovakia ring, tak sa neviem, mm -hmm. ale nie je to tak úplne bežný šport. Je to trošku uh, exotika, čo je na jednu stranu podľa mňa m, jednak aj veľká výhoda, lebo je to atraktívne. Na druhú stranu je to trošku nevýhoda, lebo práve to nie je taký ten nazvem to, že komerčný šport možno, ten je typicky známy na Slovensku ako futbal a hokej. A preto aj sú to aj výhody z toho obchodného, marketingového, biznisového hľadiska. Aj, aj samozrejme nevýhody. No... Tie podmienky u nás, ako si spomenula Slovakia Ring, to ťahá dosť. Je skvelé, že máme na Slovensku takýto profesionálny okruh a je kde vychovávať, lákať divákov, organizovať podujatia a všetko to dookola, čo s tým súvisí. Ale samozrejme nie sme Nemecko, Francúzsko a nejaké takéto krajiny, kde ten motošport je oveľa známejší alebo populárnejší. A nikdy ťa to neťahalo kvôli tej kariére odísť a proste mať lepšie podmienky na ten tréning? Um, úprimne, ja som vždy spolupracoval so zahraničnými tímami, či to bol španielský, anglický, italianský tím, um, takže ja som trénoval, pripravoval sa tu, ale v podstate preteky sme mali aj tak von, takže uh, odpoveď na túto otázku, alebo to riešenie by bolo iba to, že by som niekde medzi tými pretekmi bol v zahraničí, ale nemyslím si, že by to veľa vecí zmenilo. A úprimne, ja som hrdý Slovák a Bystricu mám veľmi rád, takže, takže vždycky, keď sa dá, tak, tak, som rád tu. To veľmi radi počujeme, teda ja aspoň určite. <laughs> Ale uh, teraz sa spýtam možno tak, tak úplne laicky. Keď si chce ísť niekto zatrenovať, alebo teda profesionálny športovec, ide do posilovne, tých tu máme veľa, alebo futbalista ide na ihrisko. Ako to vyzerá u teba? Ty akože v, prídeš napríklad, dajme tomu na ten Slovakia ring, vyťahneš si formulu svoju z garaže a ideš? Alebo proste, no neviem si to úplne predstaviť. No, alebo normálne po ceste. Norm, po normálnych cestách, <laughs> nie, po diálnici, dozvolená, hop. Uh, samozrejme nie, no. A väčšinou má význam trénovať na tratiach, kde sa, kde sa ide na preteky, čiže sú to tie zahraničné zase okruhy. Um, tam to má nejaké svoje obmedzenia, nemôžeme tam trénovať povedzme 2-3 týždne pred tým podujatím a tak. Takže väčšinou uh, na jeseň a na jar, ako by pred, alebo po sezóne sa najčastejšie chodí na tieto trati jazdi. Už počas sezóny na to nie je veľmi čas. Uh, takže úprimne tým, že ja na Slovakia Ringu som mal prakticky asi jedný preteky iba v živote, aj keď sme tam dosť často v rámci rôznych podujatí, ktoré organizujeme, tak, uh, tak v podstate až tak často tam netrénujem alebo nepripravujem sa tak profesionálne. Um, ale inak akože v zásade to jazdenie je samozrejme najlepší tréning, ale opäť je to finančne veľmi náročné, každý kilometr na tom aute. A ani, ani toho času nie je veľa, takže treba to doplňať, kompenzovať skôr buď simulátorom, alebo fyzickou prípravou niekde, niekde v gyme. Čiže potrebuješ aj ty mať uh, kondíciu. Nie je to len sadnúť si do auta, toto stlačiť si, plyn a ideš. Toto si strašne veľa ľudí práve myslí, že, že a čo, veď auto, poznám to šoferovanie a, a nič na tom nie je ťažké. Treba si uvedomiť, že Uh, nie je tam posilovač riadenia na volante, nie je tam posilovač brz, takže v prepočte každé brzdenie je približne vytlačenie nohou nejakých 150 kg. Uh, to, to je počas... To je celkom náročne. To je, to je počas kola, uh, ktoré trvá, vymyslím si, dve minúty, sa to stane možno 8 krát a tých kôl sa počas víkendu najazdí 200, povedzme. Takže uh, treba byť fit a ďalšia vec je, či už je to uh, monopost, alebo je to nejaké GT auto, tak je tam extrémne teplo vnútri. Um, pilot má vždycky na sebe niekoľko vrstiev toho nehorľavého prádla a tak ďalej. Uh, nie je to nejako klimatizované, takže vnútri je kľudne 60-70 oh. stupňov, čo už je príjemná nejaká infrasauna, <laughs> možno, možno, aj, normálna. A, takže takže akoby tie podmienky vnútri v tom aute sú strašne ťažké, ako náhle na to človek nie je zvyknutý, do toho častokrát je Gčka, 3-4G, ktoré pôsobia na telo v zákrutách a počas brzdenia. Um, je to náročné, takže ako náhle odíde nejaká sústredenosť, začnú boleť ramena, krk, uh, pilotovi začne vadiť že sa strašne potí, tak, uh, tak tá koncentrácia ide, ide samozrejme fuč. Na každej zákrute tým pádom začneš brzdiť o, povedzme, z 300 o pol metra alebo o meter neskôr, čo je strašne ťažké trafiť v každom jednom kole zrazu tam stratíš desatinu, urobíš to na desiatich zákrutách a sekunda v čudu a v tom motošportovom svete je sekunda, môže byť prvé alebo posledné miesto. Čo je tebe bližšie, ten, ten monopost alebo tie kapotované autá, ako si to povedal, už sa cítim tak odbornejšie. Dobre, už to znie super. Um, Formula je, je taká ultimatívna, naozaj taká extrémna záležitosť, hlavne tie rýchle monoposty, ktoré som mal možnosť skúšať alebo jazdiť aj pretekať, či už F2 alebo práve tá, ten Lotus Renault 3.5, čo je o, o trošku pomalšie len od Formuly 1. Um, akože je šialené, ako neskoro sa dá v tých monopostoch z extrémne vysokej rýchlosti brzdiť zákruty, kde v, povedzme, v nejakom tom aute v GT, čo už vrajím pretekárskom aute, ktoré je oveľa, oveľa ďalej ako bežné auta aj športové, ktoré môžete vydať na ceste alebo šoferovať. Um, je prejazdová rýchlosť povedzme v nejakej zákrute 160 s tým autom, kde musí sa brzdiť a podradiť, tak tá formula to dokáže prejsť 260 pod plným plynom a kľudne môže aj pršať. Takže, takže um, je to, tak, je to také extrémnejšie. GT má zase, zase iné. S tým treba zase agresívnejšie jazdiť, viacej sa skáče po obrubníkoch, často sa chodí po dvoch kolesách, to samotné pretikanie je viacej kontaktné, častokrát sa, sa búchame na Nebezpečnejšie narazník. by som povedal, aj možno nie. Uh, vedia z toho vzniknúť rôzne situácie, hej, asi aj, aj nebezpečnejšie častokrát. Takže si nám vlastne neodpovedal, že čo ti je bližšie. Mm. Necháme to tak 50 na 50. Akože čokoľvek, aj mňa je tá kára baví, hej, na ktorej som začínal proste. Skôr, skôr ja som tak nastavený, že uh, niekde tá competition, akože tá súťaž niekde dobrá, nech sa mám s kým porovnávať, uh, snažiť sa niekoho predbehnúť a zdolať. A či je to s fúrikom, alebo je to s formulou, alebo ja s hocičím, alebo hlavne kto má kolesa, tak ma to bude baviť. Kde nastáva ten zlom, kedy sa staneš tým najlepším asi vo Formuli 1? Ty si v tej F2 bol. To mm, je zaujímavá otázka. Keď, keď vyhráš všetko, čo sa dá vyhrať. Um, ten motošport je, je mm, veľmi komplexný a, a netreba iba možno talent a, a cibriť ten talent, ale treba samozrejme aj, aj e, značné financie, lebo je to, je to dosť náročné. Takže by som asi povedal, že musí si tam kliknúť, ako, by, ako sa hovorí, že byť správny čas na správnom mieste, poznať správnych ľudí a dokáže to zapasovať dohromady. Um, mal som, bol som blízko jednej takej šance, dokonca som mal takú ponuku na stole, ale uh, opäť to padlo v podstate na financiách, takže um, musí, si sadnúť, musí si sadnúť veľa vecí. Ale tých pilotov akoby výsledky uh, si zaklopem, že sa mi darilo mať dobré na to, ale je viacero pilotov vo svete, ktorí by vedeli byť a zaslúžili by si byť vo Formule 1, ale opäť je to je to 20 pilotov tam na vrchu, ktorá, ktorá, má tú šancu alebo má tú možnosť. Každý rok sa tam uvoľní možno jedno miesto, ktoré sa nejako prestrieda. Takže ak máme desiatky alebo stovky fakt top pilotov vo svete, tak nie na každého sa ujde. A je tam ešte nejaká šanca, možnosť alebo tvoja vízia, že by si tam ešte chcel ísť? Úprimne presedlali sme na tie GT, takže teraz sa, teraz sa sústredíme dosiahnuť na ten vrchol v tej kategórii GT3 kde už sme akoby išli niekoľko individuálnych podujatí uh, počas minulých sezón, kde sa nám podarilo získať pódia a, a mať kvalitné víkendy. A, a chceli by sme do budúcej sezóny dať akoby celý program celej kompletnej sezóny dohromady a prípadne tam bojovať o 5 o, o, celkové víťazstvo v šampionáte. Ale tak povedzme si teraz aj, kde ty vlastne teraz pôsobíš alebo kde si, aby sme tiež vedeli o tvojich krokoch terajších. Terajšie kroky, konkrétne tento rok som viacej coach ako pretekár. Práve to covidové obdobie nám úplne nezapasovalo vhod. Takže um, sme ten pretekársky program obmedzili, konkrétne na nulu. <laughs> Ale za to organizujeme s týmom Schenker Motorsport veľké množstvo veľmi kvalitných trackdayov sa to volá. Čiže Um, eventov, kde si môžu klienti naši uh, zajazdiť na svojich autách alebo na našich pretekárskych autách. A tí, ktorí už sú takí ambicioznejší a skúsenejší, uh, tak sa zrovna tento rok už dostali na takú úroveň, že si začínajú robiť pretekárskú licenciu národnú, čaká ich medzinárodná. A to vyvrcholenie by malo byť v septembri 24 hodinovka v Barcelone, kde práve bude posádka týchto našich klientov poskladaná. Takže, takže tak trošku sa snažím pomáhať, koučovať a, a inžinierovať ich. Ale stále sa udržiavaš na to, aby si to budúci rok odpálil. Určite. Tak, áno. V a som, za to, som za to veľmi rád, že stále akoby, napriek tomu, že, že hlavne tá minulá sezónala, aj táto je s tým covidom stále trošku v tom športe postihnutá. Tak e, mám tu možnosť akoby nesedieť doma, ale sa hýbem prakticky skoro každý týždeň, sme na nejakej európskej trati, e, na takomto evente a, a, a stále akoby čuchám tú, tú atmosféru. Povedzme si ešte možno niečo o tvojich vzoroch, alebo mal si nejakého takého proste jazca, že ja budem raz ako on? <laughs> Um, ja som detsko Schumacherovej éry, to je asi také najznámejšie meno, ktoré bude väčšine divákov niečo hovoriť. Takže povedzme, povedzme, že on, ale úprimne nie som, nie som ako až tak nejako vzorovo nastavený. Um, čo sa týka toho motošportu, osobnostne, alebo povedzme rodine, nejaké také vlastnosti, mám veľký vzor a rešpekt je môj otec. Um, v podstate povedzme aj ten jeho prístup, aj to ako, ako, ako rodina, celý čas vždycky podporovali v, tých, v tomto mojom športe. Ale, ale pre tekársky asi to najznamnejšie meno bude Schumacher, ale pilotov je určite veľmi veľa, od ktorých si dá, dá sa niečo akoby vždy obkúkať. Čo ti ten, ten šport dáva? Ty asi si typ človeka, ktorý potrebuje ten adrenalín uh, v živote? Um, som veľmi súťaživý, ako som už spomínal, takže Takže potrebujem sa vždy porovnávať a vždy byť o niečo lepší. A to ma strašne motivuje uh, potom aj pripravovať sa a robiť každý deň od rána do večera všetko preto, aby tento, to najbližšie, ten najbližší betl alebo súťaž alebo štart, preteky, čokoľvek bude, aby som, uh, aby som si bol istý, že, že som tam urobil maximum. No, prejdeme teraz na takú krátku rubriku, aby sme sa trošku viac dozvedeli, možno aj dajme tomu o tom súkromí tvojom. budú to také rýchle otázky, máš vždy na výber. Nerozmýšľaj dlho, lebo chceme úprimné odpovede. Dobre? Je vždycky bude možnosť, hej? Áno, no máš dve možnosti, jednu si vždy vyberieš. Dobre? Mačka alebo pes? Pes. Hory alebo more? Hory. Asi si toho už dosť pochodil, nie? Um, akože, čo sa týka toho cestovania, to, tak... nie. to nie, to je akože nadväzujúca otázka. Uh, áno, ale veľa tých destinácií, lebo okruhy sú samozrejme po celom svete, a, a, a prevažne ale v Európe, ale v zaujímavých destináciách. Ale úprimne, vždy to bolo dosť o tom, že poznám cestu z hotela na okruh, alebo z letiska na, na hotel aj keď sme sa snažili, keď sa dalo možno predložiť si ten pobyt tam niekde o pár dní navyše a popozerať, trošku zregenerovať po víkende. Um, ale čo sa týka tohto, som Bystričan, takže tie kopce sú mi samozrejme tu po okolí príroda mi je veľmi blízka. Um, a na druhú stranu mám rád akože takéto leňošenie pri, v teple, pri mori a pri vode. Tak ako profesionálny športovec zase toľko veľa času na leňošenie zrejme nemáš, takže chápem. Uh, rezeň alebo Palacinky? Rezeň. <laughs> <laughs> Toto bolo veľmi jednoznačné. Opera alebo rokový koncert? Koncert, rokový. To by som tak asi aj typla na teba. Že, že... A ja mám rád akože rôzne štýly hudby uh, a kľudne môže byť aj, aj niečo také klasickejšie, pokojnejšie, ale asi... A tak nie je to na každý deň, no. Počuja, ja ti teraz ale musím povedať takúto vec, že uh, neviem, či to mám len ja, ale ja vždycky, keď šoferujem, tak mňa vlastne, ja ako keby, keď si dám tú hudbu tak hlasno, vieš, že ťa to tak namotivuje, že vlastne úplne zabudneš na to, ako rýchlo ideš, ale vy si tam vlastne nemôžete púšťať hudbu, čo? Nie, ale inak často uh, sa dostávam do takého tunela, keď idem povedzme nejakú kvalifikáciu alebo preteky, Uh, práve hudbou, že si ju dám do sluchatek predtým, keď si sadnem do auta a potom mi to celý čas tak ako v podvedomí ide a keď je aj nejaká rovinka dlhšia tak aby mi neušli myšlienky niekde inde, tak akože si, si to si, tak prespevuješ v hlave, v hlave. Si to spiem, akože nie je na hlas ale sluchatka by úplne nešli dať mám sluchatka, ale to je spojenie rádio samozrejme, samozrejme. S tým. ale akože no tak vidíš, tak je to také podobné asi, mohli mohol asi, by sme ja. to tak uzavrieť. Uh, toto je otázka ako pre teba. Ferrari alebo Škodovka? Tak nech sa nikoho nedotkneme, ale... Asi, asi červené Ferrari, no. Hej, I si jeden z malá, ja som veľmi rada, že si mi takto odpovedal, lebo všetci mi hovoria Škodovku. Tak? <laughs> tak, tak, tak lebo um... vieš, keď máš opicu, musíš mať aj na banány. Áno, no áno. Uh, ja mám, čo sa týka bežných aut, mám rád také niečo trošku iné, čo není, že uh, každé druhé auto na ceste, takže nič voči Škodovkám, samozrejme, sú to dobré auta, ale... Ale Ferrari, to, to ty iné. musíš povedať Ferrari, to nič iné nejde proste. A teraz ti so F1, kde, lebo ak tu máme nejakých fanúšikov Formuly 1, tak a ma nechytali za slovíčko, že teraz keď budem komentovať najbližšie. Tak a, kto, najbližšie, a že... kto je teraz, akože kto je také to, to, to tvoje vysnívané, alebo teda nie vysnívané, no, ale ja No akože fandím športu. <laughs> Pekná diplomatická. A, nie, baví ma, baví ma v rámci tej Formuly 1, že sa to teraz celkom zaujímavo strieda, lebo bolo to dlhodobo, to bol Mercedes a teraz tam zase prichádza Red Bull Ferrari, takže keď sa to strieda, tak je to super. A, tak máš k jednej značke podľa mňa bližšie, len nechceš povedať. No, ale nie, ale nie skutočne, skutočne čo sa tohto týka, tak som fakt, že objektívny. OK. Uh, lietať alebo byť neviditeľný? Nemám rád lietanie a výšky a neviem, prečo by som chcel byť neviditeľný. Takže neviditeľný. By si mohol vidieť, kto ťa ohovára. Vieš? A mňa určite nikto uh, komár alebo mucha? Čo znesieš skôr pri sebe? M mucha. M <laughs> okay. Káva alebo čaj? Čaj. Nie, nie, si kofeínový typ, že pred, nedávate si nejaké takéto kofeíny pred tým, aby si bol tak viac nabudený? Uh, dlho, ja som, strašne dlho som vôbec nepil kávu, lebo to na mňa dosť účinkovalo. A vyslovene iba v takých núdzových situáciách, že som už 5 hodín šoferoval v noci v aute a, a, a vtedy to akože zafungovalo. A teraz poslednú dobu si zvyknem dať kávu, ale vypijem ich možno 10 za rok. OK. A toto sú také, možno taký iný typ otázok, ale podobný zmysel. A čo je tvoja vysnívaná destinácia? Tam, kde sa neumiera. <laughs> to bolo krásne. Um... Ako na život? Môžeš si vybrať, buď na život alebo len na návštevu. Na mm, chcel by som pochodiť e, Ameriku. A predpokladám, že už si bol. E, si už nebol? Bol som, e, chystám sa tam aj, aj tento rok práve trošku, trošku spoznať niektoré, niektoré krajiny a miesta. A, a tam a to, je to je to také trošku iné, a tam a to celkom celkom láka, akože nie ísť tam na víkend povedzme, že iba sa popozerať, ale tak trošku akoby spoznať ten, ten život a tam. A ktorá časť je tak akože láka? Je to také, že Miami, Las Vegas mm, alebo Skort, skôr, skôr, ináčo West Coast. Uh -huh. a, a možno Kalifornia a tam tam to pobrežie. zastane možno trošku zase na stred a Uvidíme. Pozrite Instagram a možno, že polete z nejaké fotky stať. <laughs> Tam vyhodím. Dokonalé rande podľa Richarda Gondu. Mm. V aute, pri sviečkach. Á, <laughs> to poďme asi z auta preč. Um, dobré jedlo, nejaké dobré víno, dobrý dezert. Um, a, a, taký potom nejakej príjemnej, príjemnej hudby. OK. Teplý letný večer. <laughs> More. <laughs> Čo by si povedal svojmu ja v 20 rokoch s terajším rozumom? Ty teda nemáš až tak úplne... Hey, <laughs> že... Rozum? <laughs> nie, nie, to vôbec nie. Ale ty nemáš až tak veľa nad 20, takže... Um... No, ako také také hĺbšie otázky dávaš. A to je zlé? Uh, nie, to je, to je fajn, ale... A ja ne, neviem, asi, asi podľa mňa bolo... Akože beriem, snažím sa vždy robiť veci tak, aby keď sa na to spätne pozriem, tak si za tým viem stáť. Takže z tohto pohľadu by som asi nič nechcel meniť, lebo by to asi ovplyvnilo to, čo je teraz. A som za to rád, ako to je teraz, lebo veci majú byť tak, ako sú. Um, asi by som nemenil nič v minulosti. Čím si chcel byť v detstve? To asi vieme odpoveď. Alebo boli aj nejaké iné povolenia? Smetiar. smetiar. Jasné, smetiar. <laughs> samozrejme. Veľké okay, auto a bordel a tak. <laughs> a vozica hlavne, vzadu Jasné. predpokladám. Jasné. Á, práve šofér som chcel byť. O, tak toto je ale neobvyklé. Hej, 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 šofér. <laughs> Tvoja najväčšia vylomenina, na ktorú si spomínaš? Keď sme boli malí, boli sme na 6 dňovej minikár v Prahe. Hrali sme futbal po pretekoch a rozbil som okno loptou. Ale priznal si sa. Uh, hej, ale dosť, akože už keď sme stále odišli. <laughs> Pekne. Ale priznal si sa. Dobre, tak aspoň toto ti slúži um, k cti, um, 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 um. uh, Čo je tvojim najväčším strachom v živote? Sklamať okolie. A, a tým pádom asi aj nejako sám seba. Niečím, nejakým, nejakým úserom, alebo, alebo možno nejakou lenivosťou, nevyužitím nejakej šance. Uh, nie, že by som sa toho akože obával, alebo že by toto bol nejaký taký strach, ale, ale toto by som asi nechcel. Keď už uh, teda hovoríš o tom, o tom sklamaní, alebo teda, že by si nechcel sklamať okolie, ty si spomínal, že k tomuto športu ťa doviedol otcina. Ako to možno vníma celá tvoja rodina, alebo vravil si, že ťa podporujú, ale ako to, ako, ako to, vníma napríklad tvoja mama, keď sa dáš do toho auta? Preca je to neúplne bezpečný šport, že čo sú tam za, za emócie? Neviem za ňu odpovedať, ale uh, ahoj mami. <laughs> <laughs> je veľký fanúšik, vždycky, vždycky, veľmi fandí. Vždy, keď boli preteky, tak, tak by potom ukazovala fotky, ako doma mala na televízore zapnutý prenos, na jednom notebooku mala zapnutý lifetiming, časy ako sa jazdí, na ďalšom zase niečo iné, každé kolo si zapisovala časy. Takže podľa mňa možno, ak, ak nejaký taký strach uh, je, tak sa to snaží tým, že sa za ne prázdni niečím nejako kompenzovať alebo vynahradiť. A vždycky veľmi fandí. Uh, a, ja, a ja si vždycky aj tak akože pred štartom tak nejako opäť spomeniem vždycky na, na tých akože svojich najbližších, a, a poviem si, že akože idem, idem tak nejako aj, aj za nich, aby, aby sa im to dobre pozeralo, aby, uh, aby akože kvázy boli na mňa hrdí, keď, uh, keď, keď to tam budú tie časy a všetko vidieť. Uh, Takže sa to snažím aj, aj tak nejako vo svoj prospech zase preonačiť. <laughs> Teraz ti dám ešte takú poslednú ľahkú otázku. Aký si šofer na cestách normálne? Lebo ty musíš mať trošku aj problém asi s tou nohou na tom plyne, nie? Práve že vôbec. Mm -mm. Mm, pomaly jazdím predpisovo. Nechce sa mi vôbec... Nechce sa, sa mi tomu veriť, inač prepač. Uh, vážne, ako to, to kľudne, ktokoľvek, ak to akože ide so mnou v aute, tak je z toho často prekvapený. Uh, je to jednak aj z takého toho bezpečnostného hľadiska, že na ceste sa môže čokoľvek stať. Ale druhá vec, že... Um, tým, že mám akože... Strašne často sedím na tej trati v pretekárskom aute, či už uh, ako coach, pasažier, alebo, alebo za volantom tak sa jazdí rýchlo a, a baví ma si užiť tú jazdu pomaly. Takže ja napríklad mám aj také, také pohodlnejšie auto, lebo jazdím strašne veľa kilometrov. E, chcem, aby tam bolo proste pohodlné sedenie, aby tam bolo dobré audio a, a fakt akože dám si pomat predpisový, dobrú hudbu a môžem ísť na koniec sveta. <laughs> uh, úplne záverečná otázka, taká kliše. Kde by si chcel byť za 10 rokov na to, aby si bol spokojný a šťastný? Alebo čo potrebuješ, aby si bol spokojný a šťastný? Tu zase v TV Hronka. Yes, najkrajšia odpoveď, akú sme mohli čakať. Zase urobiť upgrade tohto rozhovoru, a, a aby si tam mala dopísané možno nejaké ďalšie, ďalšie úspechy. Výborne, ďakujeme veľmi pekne. Toto bola úplne najkrajšia bodka, ako sme si mohli predstavovať. Rozprávali sme sa s Richardom Gondom, automobilovým alebo teda formulovým pretekárom. Ďakujem veľmi pekne, že si k nám prišiel. Takisto, ďakujem pekne. Vám, milí diváci, ďakujeme, že ste nás sledovali a dúfam, že budete s nami aj na budúce. Dovidenia.